každé klamstvo. Čo má toto znamenať? Netuším. Prišli do rovnakého hotela. Sa vám vráti späť. Poviem ti celú pravdu. To nie je pravda. Tebe je čo? Nič nepovedal. Francúzska bláznivá komédia. Dobre zahrané. Naozaj máme poruchu. Áno, iste. A ja mám pravé prsia. Do frasa! Pardon! Alibi na mieru. V utorok o 20:25 na Pluske.